je slovo panika. Vy musíte byť v hroznej panike a váš mediálny poradca vám napísal, čo máte urobiť. Pretože položiť 11 členom vlády, nepočuť ma dobre, prepáčte, ja to celé zopakujem. Dobre. Vážené dámy poslankyne, vážení páni poslanci, pán predsedajúci, pán minister, pani ministerka, rozmýšľam nad tým, čím je to, čo som teraz počul v rámci týchto otázok, aj tými otázkami, ktoré dostal pán predseda vlády. A usúdil som, že za tým bude veľká panika. Panika vášho poradcovského tímu, ktorý vám hovorí, čo máte robiť, aké témy máte vyťahovať, pretože za posledné týždne, mesiace ste sa netrafili do žiadnej témy, ktoré ste uviedli. A nielen, že ste išli mimo, ale vlastne ste pokazali úplne všetko, čo sa dalo. Vy by ste netrafili správnu tému, ani keby vás udrela do čela. Totižto položiť 11 poslancom 72 krát jednu tú istú otázku, to chce mieru veľkej nesamostatnosti a je evidentné, že teda vám napísali, čo sa máte pýtať. Čiže z môjho pohľadu je to fascinujúce, že a teraz od čoho chcú odpútať pozornosť. Už to naznačil pán premiér, pretože sa rozhodli, že oni chcú zrušiť Slovenskú republiku, pretože je najvyšší čas zrušiť Benešové dekréty. Dokonca hneď v prvých 24 hodinách zistili, že je to obrovský priešvih, že to sa naozaj netrafili, tak už to začala žehliť ako prvá pani poslankyňa Biháriová, ktorá hovorila, my ich nechceme zrušiť, my ich chceme len neuplatňovať. No, čo je to isté v podstate. Keď sa dohodneme, že Benešové dekréty sú absolútnym základom právneho poriadku tak Slovenskej, ako aj Českej republiky, ako základné povojnové usporiadanie a dali právo práve na našu suverenitu, ktorú máme, teraz ste sa ju rozhodli zrušiť. A ja si viem predstaviť, koľko resuscitačných prístrojov ste museli minúť na centrále Progresívneho Slovenska, aby ste prebrali svoj marketingový tím, lebo tí museli byť zhrození z týchto hlúpostí. A tak ste prišli s tým, že poďme zaútočiť niečo, čo je také aspoň trošku zakrie všetky tie veci, tie priešvy, ktoré Progresívne Slovensko za posledné týždne vyprodukovalo. Ja sa teda opýtam, a to je veľmi dôležité, že podľa akého metra chcete súdiť? Lebo už tá formulácia otázky